Áno, fotí sa. Pod do toho celého si to dáme. Fotí sa či video? Video, red, hej. Dobre. No inštrukcie, čiže tam sa dám. Počkaj. Gule si ponaprávaj, všetko si ponaprávaj. Aj napraviť systémy. Potom slovo, čo sa stalo. Môže spraviť názor, ukážu. No, urob. Aby to nebolo. Jaj, nebudeš ma kúsať. Ne, vyhať. No. Gule v pohode? Dobre, neboj, poď. No. Treba to dať na pol. No nie, ty si v poriadku. Toto bol to väčšie tempo, lepšie, ale... Trošku srážu ide. Počkať. No. No poď, Kubo. Ja idem už? No. Čo? Už máš? Ešte nemám pri sebe nič, potom ti dám. Jak ja skočím, my zaplatíme spolu. Ale ja ti minule som ti zdrhol? Ja neviem. Ja viem, že ne. Ja. Hneď po Vladovi som si to dal. Teraz niečo práve stane. Čo, Kupko? Keď sa dole zohľadáš na to, aby sme ťa vyťahli von, keď ti tu pristane, odsvakni. No si odsvaknem. Sem a zakryč. Nič, len zakryč. Bicykel. Ja ukáž alebo niečo. Na stranu, bicykel. No, si myslím toho bežca. Tomino, posledný záber do kamery, predtým ako si suchý. Môžete ma iba skúsiť a vyťahnete ma ja potom nejak zráfate. Takto, ešte ja si tak chytím. Dobre, takto. Čo je fešák? Musím mu to tak tlačiť Gule chudákovi. To dá na schvál. Ako? Poďme ešte niekedy, musíme. Mika, chceš ísť ešte? Ne, Bicykel. No kde si? Tak teraz na to si ale mám v kabáte a v ťažký bol. ja si myslím, stres tam Aďula, počula si toho Tomáša? Vierka. Najlepšie. No už som kľudný. Áno. Ježiš, nádherné. Toto milujem. Ne, nemyslím tak, ale už konečne mi to naplnilo zase ten pocit. Môžeme ťahať. Ja si naozaj počúvam stále. Bez kamera, ale že spravíme halu, sme si nabral 3 metre lana.
sa odrazil od steny a pustil na dole, vieš, tak ste... Takže to... No, hneď ideme. Tomino už mal salsu. Bol na salse? Ne, má, už o 7 mu začala. No čo je, gule to prežili? Spokojné. Ja som nechcel ale stresovať. Daj sa bokom. Si kolena našľaháš. Vydrž chvíľu, hlavne nič nerob. Tu musíme odpnúť, rozprávať nohy. Na ktorú stranu chceš? Tak, zupnúť. Dobre. Áno, a teraz potom. OK. Dobre? Dobre. Vítaj hore. No, vítajte, pozemšťania. No čo robíš? Poď pocit? Vieš čo, bolo to horšie než ten pád z lietadla. Do skokla. Prečo? Lebo som mal taký stresik, že proste... Bicykle! Dieťa s kočikom! Nemal som nič na chrbte, vieš.